Ja nevidím. Joko, choď opekať. A veď horí. Tam z okna. To moje opity. Tady sú nejaký váskáče, ty vole. No. Jo, moje opity. To nalačno pije. Idem dole. Tak Johnny Depp, alebo Johnny tak niečo. A ty nás nemôžeš prirovnávať k ľuďom, ty musíš povedať, je sexy, není sexy, možno. A poď to pozrieť. Skurvená rozhodka. To mi pripomína úplne nejakých priateľov. Chceš to? Je sexy, není sexy. Jožko, čo ty robíš? A pivko do ruky daj. A varíme. Pečeme. Čo to dneska bude? Čo to dneska bude, pán? Dneska to máme vypražané kuracie prsia plnené šunka sír Šunka sír? na brazílsky spôsob. Čiže Brazilský spôsob? Čiže nejaká divočina, Amazonka, kuracie stehna. Kuracie stehna, pán. A v tom je to napacované na bratislavský spôsob. Vyzerá to dobre, vyzerá to na Bratislav, to si nenám môjska. To si musíte nechať ústiť. To si musíme... Dobre. Máme tu pivečko, s ktorým to trošku polejeme. To je moje, kámo. Tak, aby to malo trošku chuť pivnú. Pivnú chuť to bude mať. A čorky si mu nevypísú pičoviny. Áno. Lebo bude zle. To je zlé. Najbeme sa z nealka zachy. Musí byť hlava doprava. Samozrejme. A to som už hovoril. Ako povedať, čo je príprava? Koľko to asi budeme piecť? Budeme to piecť, pokiaľ to nebude. Podľa to opäť vínom? Pivom? Je to už moc predaté pivo, takže je to alkoholická bomba. Takže deti nič. Deti spať. Takto si to tu budeme prevracať, dokým sa to rovnomerne neopráži. Kým nedojde duš. Kým to bude dobré. Všetko. Tak, si to takto položíme a rozmýšľam, že pridám samozrejme Kuživo! grill korporátor. Môžem pridať uhlie? Prečo sa komu? Ďakujem. To sú tvoje. Jamo, ty policajt, ty si fajčil. Keby nefajčil, no to piče píko, všetko, kokain. Píko, všetko si šláhaš, ukáž. Počkaj. Sem? Horí? To si dojebal. Joko, počkaj. Vidíš to meso? To je, no. Za to uznávam. Za to ťa uznávam. To je to Šmajdová mamka? Šmajdo povedal, že dojde o 11. Ale Kortis mu furt vypisuje pičoviny. Koordináciu nepísali e-maily. Komu? Pičoviny, Všetky som videl. Všetky som videl, kam. Mám ich všetky. Nepíš mu. Dajte mi boty. Dina, drž hubu. Čo je za SMS-ku toto? Tak nie do piči. Dáš mi kopanky? Nemôžem toto čítať. Ukáž. Všetkým. Nemôžem. Vidíš to? Nemôžeš. Mateo, to nehorí. Ja to nestíham na 9. To deň 21.15. Akože to je úplne jedno, aj tak by som nečkal. Sekaform, ale áno. Prvý by tam bol. Jo, mal iba 2 boty. A ty koľko? Ja som tiež dneska začala, už som neskončila. Čo nové? Nové máme to, že to ešte není. Ešte furt to není? A koľko to máme piec, zvariť, všetko? Máme to piecť takých 20-30 hodín. Nie, srandujem. Takých 50 sekúnd. Ale vyzerá lepšie. Brazilka, čo tu... Brazilčanky kedy dorazia? Čo? Brazilčanky. Kurva! Správny kuchár nemá žiadne zranenia. Tak ako ja. Ako jak sa toho chytil. Ale dýchaj, aby sa ti hlavne... Ale hej, ide. Ty najdeš. Ide aj radšej váriť. Nika, ide. Kuchárske umenie.
Klapka. A sme tu opäť znova v našej relácii. Varím nám to. Strašne je to ostré to svetlo. Sem poď. Tuto. Dneska už je trošku večer, pretože to mäsko chceme mať tip-top opečené, také krínkavé, ako má byť. A prší. Iba poprcha priemerne, ale dúfam, že pokiaľ sa to urobí, už to bude. Takže koľko to pečeme? Tých 30 hodín? Pečeme to už asi 1,5 hodiny a... Ticho! Musím sa pozrieť na... Je 9:30, ale pečem to od... Bolo tam ešte takú hodinku a pol, ale bolo ešte svetlo. A uvidíte to na mojom videu. Ja, klapka. Ale... Sem poď. Takže... Hodku nechceš? Sa ti bude lepšie variť. Yeah. Takže poďte sa pozrieť na moje dielo. Vysunieme, vidíte, mäsko, jak má byť. Takéto mäsko neuvidíte ani v tých najlepších reštauráciách. Sakra. Čo to hádžeš? To ešte není. Komu to nebude chutiť, mu urobím hluby kíno. Vpredu nič a vzadu stoličky. A Korty si mu nevypísali pičoviny. Áno, všetky e-maily mám. Ešte. Nemáme si to tam, dáme to na nižší stupeň, pretože už sme veľmi hladní.